OK, dobré ráno! Ej, dobré ráno. Ej, dobré ráno. Ej, dobré ráno. Dobre, poviem vám story, hej. Jedného takého krásneho dňa som pri hraní tejto úžasnej 2D geometrickej hre povedal, že by možno nebolo od vecí zdieľať svoje jediné schopnosti, ktoré v živote ovládam, ako je drbanie do klávesnice pri hraní Geodeshu. Preto som si možno povedal, že pravím toto video, budem zdieľať svoje pocity o leveloch a o tejto úžasnej hre. Vlastne ako oficiálne som chcel spraviť video o Bloodluste pred asi 2 mesiacmi, ale namiesto toho, aby som sa zameriaval na to video, tak som sa na to vyložene vysral a hral som iné levely, ako je napríklad Super Hate Me World. Ale dobre, nevadí. Moje meno je Kvacho a vítajte pri mojom prvom videu, prečo je Super Hate Me sračka. Could you please give us your name? Quaker. Úprimne, ja som to vlastne ani nechcel hrať. To je sračka, to je kok. Aby ste pochopili, hej, mám jeden Discord server, ktorý je ako keby prepojený s našim klanom na Aredele. A aj cez to, že tam je 45 ľudí, čo vlastne z tých 45 ľudí furt máme takú tú skupinku, pár ľudí, pár kamarátov. Skratky v realite. Čo z tejto takejto malinkej skupinky bude asi najlepšie vám predstaviť takých 2 dementov, ktorých nazývam kamaráti. Takže taký prvý je tu Frističek, alebo teda Matúš, ktorý jedine čo robí je, že hrá Geodash, žere zapekanky. A ani nebudem vraveť o tom, aký je ten chlapec naivný. Matúš, Počúvaj, ale vieš o tom, že Andromeda prepadla o asi 3 miesta? dobre, nenarodil som sa včera. No, ale aj cez toto všetko je to popiči chlapec, hej. No a potom je tu Fofik20, ktorý je najväčší skill issue podľa mňa, ale to sa dá opraviť, že? Milujem tento krásny, úžasný level, najlepší super bloodbath, krásny, výborný, zábavný, vynikajúci. Boha, keď oni uvidia toto video, oni sa na mňa vyjebú, oni sa už nebudú so mnou rozprávať normálne. Áno, počúvam. No a nefajčím. Dobre, rozdelíme si ten level na 3 také základné časti, hej. Začiatok, stred a koniec. Začiatok je taký pohodový, v podstate máte hneď frame perfect na začiatku, posratý spán, z ktorého vás bude bolieť ruka na 4 ďalšie dni. A potom taká primitívna raketka s UFom, hej. Nič hrozné, nič neuveriteľné. Koniec je tam už trošku horší, tam je taká gecová lopta. A potom je tu stred, kde je taký chill, pohodový gameplay s takou peknou šedou časťou a potom šípka, ktorú prejdete tak raz za postavenú diaľnicu na Slovensku. No a Super Hate Me som ja fakt vybraný nemal, mal ho konkrétne tento náš chalan Friksíček. Tak som si len tak som si išiel zahrať Super Hate Me, že ako ten gameplay vlastne vyzerá. Či to budem feelovať, či sa prepojím s tým levelom, či budem úplný absolútny No a čo sa stalo, čo sa nestalo, hneď prvý deň hrania som dal, že o 50% po 100. No a Matúš, alebo teda Frističek bol iba taký, že Wow. a samozrejme ako nádherná, zlatá, krásna mi ten level prenehal. Tak ja, že paráda, wow. Takže som hral deň čo deň, až mi potom asi doplo, že to je najväčšia pič. Poviem vám, aké legendy umreli, hej? XXX Nations, Michael Jackson, Tvapac, Karel Gott a tak veľa. Na ďalší deň som dal od 48 po 100, proste najbližší progres, čo som dal, bol 42%, hej. Odtedy to šlo iba dole, lebo som sa vždy iba na tej šipke rozbíjal. Ja som tam bol zaseknutý asi týždeň, fakt.
Neskôr som sa dostal aj za šipku, ale rozbil som sa hneď na tom ufe, čo je tiež celkom cancer. No a potom som sa na ten level vysral. Ja som vyložene robil všetko, len nie super hejtmi. Preto mi to trvalo možno, že 2 mesiace, kým som to celkovo prešiel. No nič. A keď som sa už asi po 3 týždňoch vrátil ku tomu konečne, tak som už robil celkom pohode progres, hej. No ale čo sa stalo? Všetko sa muselo postrať hneď potom, ako sa mi začalo dariť. Lebo Robko, náš obľúbený RobTop Games, vydal ten najviac zbytočný update a my sme prišli od Geodu. Takže som si kvôli tomu dal zase takú týždňovú prestávečku. Po tomto všetkom som dal 70%. Si koky. No a potom by som to nebol ja, keby sa nedokážem ani za to UFO posraté dostať asi ďalší týždeň. Našťastie som potom dal ďalší new best, čo je 81%, čo je tá spomínaná cirkulárka. Ja vám vravím, ja som sa tam rozbil 3-krát! Rozmýšľam, či nie som väčší skillíšiu ako spomínaný boha. No a 8.2.2026 o 2:30 som to konečne, zázračne prešiel. Ja som neveril tomu, ja som bol tak rád. Preto tuto máte video toho, ako som to prešiel. Riadne už nervy mám na túto sračku, fakt. Vidím. Až tak byť ono je random stream, nie? Časy jak. Konečne mi to nelaguje, keď mám stream, neviem. To je šialené. Bac. Taký neviem, že či sa tento stream bude páčiť mojim vetrakom. Čo sa páči tvojim vetrakom v poslednej dobe? Halas. No. Čo si? Čo si? Načistíme. Tak nebejeme, Dominik. Ty dal ten stres, čo si ja? Čo si? Easy. Ešte som sa na seba pozeral, že pozriem to a pekne. Čo si? Dobre, idem ja. Čaute. Ešte, že si tu bol, Dano, ty si mi priniesol šťastie. No jo, je to tak?